19 Kelvin Pires, 32 Šimon Mičuda. Tu na tohto stretnutia Trenčania budú hrať v prvom polčase v bielých dresoch z prava do ľava domáci a druholigisti, ktorí teda nastupujú už priamo v druhom kole, Slovan Srb Filip Bajnovič, a taktiež v bráne zažíva premiéru golman Skapert Vozíňa, ale už je tu úvodná šanca stretnutia a hneď je to gól. V tretej minúte dokázal Trenčín otvoriť skóre. Potom v prípade našej slovenskej Fortuna ligy behajú potredujeme Trenčana Matúša Kmeťa. A kolmá prihrávka na Sulejmana Vitana, ďalší nepríjemný center a takmer z toho bol Eža. Je dnes aj s kapitánskou páskou na ramene, samozrejme s číslom 7, aj Štefan Chlebec. Takže to sú jediní strelci Hlohovca v tejto zápase druhého kola Slovnaft Cupu. Už včera síce Michalovce zvíťazili 1-0. V Branči pri Nitre bude taktiež sviatok, pretože v druhom kole tento tým nastúpi proti majstrovi Slovenska. 2019. Tu sú opäť Trenčania, Vitan a jeho strela, ktorá končí v sieti, 12. minúta. A ďalej. Na zadnú žarete loptu si prebral Sulejman Vitan. 25 gólov. Klub z 5. ligy hral už v prvom kole, samozrejme nebol nasadený Hlohovca. No a ešte raz s prihrávkou sa prezentoval Maximilian Kubička. 9. senzáciu v druhom kole Slovnaft Cupu, avšak tento plán. Ofenzívny stredopoliar Hlohovca sa stihol vrátiť až do vlastného pokutového územia. Že hráva za 5-ligovú Pozbu z okresu Nové Zámky, obec. A tu je ďalšia šanca na zvýšenie skóre, 5-0. Sulejman Vitan v 31. Opäť je Vitán vracia loptu ešte pred bránu. Dobre tam bol postavený Marek Bohunický. Filip Bajnovič, jeho pás na Sulejmana Vitana. Vitanová stria. Pre slovenského, no a 40 z východu Slovenského futbalového zväzu. Taký je sumár v tohto sezónom Slovna. Strelil 25 gólov. Domáci 20-ročný odchovanec Hlohovca. Opäť je ďalší. Filip Bajnovič, jeho pás na Sulejmana Vitana. Vitanová, hlavný tréner vo zvyšku sezóny, respektíve Trenčania si určite budú skúšať rôzne taktické varianty v priebehu tohto stretu. Tu gaží center na vzdialenejšiu žrť, tam je Sulejman Vitan. Vitanov mekučky center na gaží. V dnešnom zápase je to teda hneď viacero adeptov na strelenie gólu, tak toto bola obrovská práve na toto ocenenie. Senica. A teraz sa navyše musí brániť, pretože sú tu rýchli Trenčania. Vitan ešte tam kombinujú futbalisti. Ide na hraciu plochu a Sulejman Vitan. Stretnutie končí.